na zajtra. 6 rohlíkov, 1 vianočka a čakám to 7:10 pred dverami. A takto to funguje, nie? Keď si čo ja viem, objednávate cez internet potraviny a ten online predaj potravín by mal dvojnásobne stúpnuť. To ste ani nevedeli. Vôbec doteraz ani netušili možno niektorí. V priebehu 5 rokov by sa naozaj cez internet mal predaj potravín zdvojnásobiť. To znamená, že v roku 2016 by potraviny cez internet malo nakupovať dvakrát toľko ľudí ako dnes. A mňa tak zaujíma, aký záujem je o to na Slovensku. Hej, niekde nalazí to vyniesť, alebo takto to nie je jednoduché podľa mňa. Zatiaľ to ale som zistil, funguje len teda vo veľkých mestách, napríklad v Košiciach alebo v Banskej Bystrici, aj v ďalších, napríklad aj v hlavnom meste, a tam sa práve pýtam, je o to záujem? Myslím si, že áno. Ľudia začínajú byť prirodzene leniví. Nepovedať, že leniví, ale čas je veľmi obmedzený a myslím si, že strata času nákupom potravinách, obehávaním obchodov, dá sa aj lepšie využiť ten čas, tak to je. Ako ráno prinesiete ten tovar, tie potraviny? Hneď ráno o 6. o 7. keď sa človek zobudí? My zabezpečujeme dovoz až po obednejších hodinách, to znamená od 1 hodiny v budúcnosti. Plánujeme rozšíriť aj tie rozhodné časy, samozrejme. Myslím si, že najskôr sa to bude realizovať okolo 9. 10. hodiny. Tak vy potom vlastne tie prípadné zákazničky nevidíte ráno v pyžamách. Zrejme potom bude o to záujem o tých roznášačov, nie? No vieš, rozmýšľal som nad tým, že by sme v budúcnosti aj zverejnili fotky a profil samotných kuriérov a zákazničky by si prípadne mohli vyberať. No, koľko kadejakých nových párov nám potom vznikne, taký roznášač musí spĺňať okrem orientačných schopností určite aj flirtovanie s hladnými zákazníčkami a časom zavedú novú funkciu. O tom som presvedčený, k tým roznášačom pri veľkých zákazkách, ak dnes jete, áno, dojedač. Najviac nových hitov.